Potter unboxing. Ľudia, toto je najlepší unboxing v mojom živote, verím, že to budete prežívať so mnou. Ja sa teraz nachádzam v LA na hoteli, včera som bola v Universal Studios, kde je proste ten dokonalý Harry Potter svet, takže ak vás to zaujíma, bude aj vlog a určite už v tejto chvíli mám pridaný nejaký reel na mojom profile, takže si to choďte pozrieť. Začíname prútikom. Mal proste spĺňať hrozne veľa estetických náležitostí. Nakoniec to splnil prútik Hermiony Grangerovej. Takýto prepracovaný, že proste má tú estetiku klasického prútiku, ale zároveň je tam nejaké zaujímavé vyrezávanie a je aj taký ženský. Tu na konci je taká interaktívna bodka. Každému prútiku dostanete krásnu mapu. Keď ste vlastne v tom Harry Potter parku, tak sa tam nachádzajú rôzne interaktívne plošiny a pokračujeme ďalšou taškou. Musím sa priznať, že fakt som bola ochotná si nakúpiť aj viac vecí, ale proste nebolo čo. Toto stálo 60 €. Kúpila som si tieto dve cukrovinky v plechových krabičkách, takže si môžem tie krabičky nechať. Dokonalé. Inak Bianka reálne tieto cukríky každej chuti skúša.